Počúvajte, som na niečom, alebo niečo je na mne. To, čo som spravil za mágiu. Crazy. Sa cítim ako Aquaman. Sa cítim ako Deep the Boys. Meine Freunde. 3-hviezdičková michelinská reštaurácia u mňa doma. U mňa doma, čekuj toto. Niektorí by povedali, že kde sa nachádzame. Že toto je jaká lokácia na Zemi. Ježe, ty kokočok, to je vo mojom hrnci. V mojom hrnci, v mojom hrnci, v mojom hrnci, v mojom... Pozeraj na túto skurvý kokotskú pičovinu. Dobre sa ti chaluje, kokotko, vyjebaný skurvený. Toto je mimozemšťanská pičovina. Normálne, ty kokot, ľudia si myslia, že mimozemšťania ešte nenaštívili Zem, ale čo je toto, ty kokot? A čo robí? Čo on robí? Kúkaj na tohto pičuska. Som zapol ventilátor, kokot. On sa nevie držať. On sa ledva drží. Čo ťa ide odfúknuť? Čo máš prievan? Pičus, aby si dostal zápal ucha. Ty kokotko vyjebaný. No vlastne teda piča vyjebaná. Lebo samci takéto pičoviny nerobia. Kokot, prečo sa nedokáže živiť nejakým ovocím alebo rastlinkami? Ty oblúda skurvená. Kokoček to vyzerá inhumane. No teda nie je to ľudské ani, ale ty kokot, toto nie je z ľudskej planety. No teda ani táto planéta nie je ľudská, ale chápete, čo hovorím? Kokot. Piči. Toto zabíja 750 000 ľudí ročne, ty kokot. Takto pičovina. Nechutná. Kokot. Piča, ty lubňa. Šlapka. Rozjebem. Piči. A normálne v mojej miestnosti tu flausia traja pavúci do piči. Tu len tak sedia, normálne levitujú, ty kokot, na tom istom mieste celý deň, kurva fix. A žiadne hmyzy mi tu nekilujú. Také, čo mi robia neplechu. Kurva do piče. Poletovala tu mucha, kurva, som ju musel zatvoriť do okna. Normálne, že ak vyklapacie okno a sieťka, tak normálne ono to išlo hen tam, lebo si myslel, že tam nie je sieťka, lebo muchy sú priebané stvorenia. Tak som zatvoril to okno a normálne tam asi už niekoľko dní len tak leží bez hociakej potravy. Kúkaj na tohto, ty koko, čo ti jebe? To je jaký veľký, ty koko, to nie je ten Widow, to nie je ten Black Widow do piči. Kurva, husiu kožu z neho mám, ty kokot. A ešte tu na, počkaj, on kde je? Počkaj, tu na, táto vecička. Zaostri to? Nezaostri. Počkaj, je to vôbec ono? Áno. Kúkaj na ňo. Proste akože dobre, tu na vidíš taký hmyz do piči, alebo čo to je? Ale proste títo dvaja robia holú piču s makom pod padákom. Celú skurvenú noc som bol hore, kokot, lebo som mal preživšie inštinkty, že proste ja túto kokotinu nenechám sa napapať mojej krvičky peknej. Pičus vyjebaný kokot. No teda piča, ja furt zabudám, že to sú proste samice skurvené. Čo ti jebe? Prečo? Prečo ste takéto do piči? Kurva fix, však mne je vás ľúto do piči, ale však ja proste vám nedám moju krv, chápete? V mojej krvi aj tak sú toľko pičovín, že vy keď sa napijete, tak zomrete. Pochopte to. Pochop to. Je proste, ja chránim seba aj teba. Chápeš? To ne, že ty by si mala choroby, ja mám choroby. Ja proste nechcem, aby si proste, ty kokot, niekde havarovala. Chápeš? Ja sa o teba starám. Však ty mi záležíš. Ale chod do piče z tejto izby. Normálne to skúsim tak vyhnať prez mojej izby, nech to ide do piče. Táto kokotina, mimozemšťanská. Kokot, normálne kúkaj na toto do piči. Vidíš to? Kokot, chápe, že to je ten skurvený jeden samostatný komár. Normálne taká femcelka do piči, čo ma len tak obkuskáva, ty kokot, cez noc. Do pičia, ja keď cítim, že ma dačo hríze, takže a mám proste takéto malé pičoviny na nohe. Kokot. Čo sa ti stalo?